Takže čauko ľudia, vítam vás Svišťo, vítajte u môjho druhého let's playu z hry Shakes and Fidget. Takže nejdem zdržovať, dneska si dáme arenky a podzemka, takže sme na svete 18, na českom svete 18, takže odklikneme si hospodu. No, padla nám húbka. Chcel by som len povedať k tomu prvému let's playu, keď som skúšal na počítači tie zvuky, tak mi to išlo úplne v pohode a zrazu keď som to dal na YouTube, tak to nešlo. No tak neviem, čo sa s tým mohlo stať a práve sa mi zase laglo ako minulé, takže dám si arénu, ktorú dúfam, že vyhrajeme. Dobre, vyhrali sme. Takže my sa trošku vylepšíme. A pozrieme si čaroobchod. Na výdrž. Tu mám na intku a tu mám výdrž. Takže toto si dneska kúpim. Pozrieme sa ešte do zbrojírny. Takže tu nemáme asi nič. Takže nič. Pozrieme sa do cechu. Či sme mali niečo. Takže podzemko. A prihlásime sa aj do brany. Pozrieme si poštu. Volumemix vyhraté. Takže ideme vulkanického ducha. Dúfam, že ho dáme. Prečo nedáme radšej kritik potom, ale hneď na začiatku? Obetujeme ešte húbku. Ups. Dobre. Poď ešte. Udrž jednu. Bože! Dobre, takže nič. Dáme si hospodu. A vrhneme sa hneď na s8.sfgame.cz, kde máme Roselpa, Haruľu 15 a Kajusa bonusa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže svatý štít, kruťárna. Dobre, takže dobre. Tak, vrhneme sa na účet Haruľa 15, kde si dáme arenku. Je to kamarátov účet, takže on si cez deň urobí questy a ja to potom večer natočím. No a už je tu urobená, dáva sa tu robiť hlídka. Trošku som sa zamotal, ale to nevadí. A neviem prečo mi to seka, no. Kulka kuby, takže dáme OK. A má čo? Wow. Takže nič. Pozrieme sa do cechu. Prihlásime sa do útoku. Trošku sa vylepším. To je var. A dám si, našťastie nemám väčšiu šancu na crit. No a vrhneme sa zase na ňo. Poď kritik. Nie mne. Takže dáme ešte jednu húbku. Dúfame, že padne. Čo? No, to nie je možné. Takže vrhneme sa na Kajusa bonusa. Máme zase lag. Ja sa zatiaľ napijem. Takže dáme si arénku.
Vyhrali sme. Zrieme si poštu. Takže pozrieme sa do zbrojky, kde nič nemáme, ako vždycky. Takže nič. Budeme sa musieť niečo kúpiť, hodíme to do vecka. Čo má pod elíkom? Nič. Takže dáme si vecko. A hodíme to do ňoho. A padlo nám na obratnosť, takže nič. No, a skúsime si hneď podzemko. Takže Jíňo svieťák, ktorý by už mohol padnúť. Už má dlhšiu dobu štve. Poď kryt. Prosím, poď. Pane Bože. Ach. V tomto LPčku nám nič nevyjde. Takže dáme si hospodu. A ideme na Roslpa, ktorý je na s8.fgame.cz a zase lag. Takže zistil som, že mi to vždycky lagne, keď sa dlhšie na to nepozriem, no ale to nevadí. Tak, pozrieme sa do zbrojky, ktorej za... No, obratnosť 136, výdrž. Bože, nemôže mi padnúť niečo lepšie. A v čaráku máme tiež nič, takže rovno sa vrhneme na podzemka. To banditosaura som včera skoro dal, ale nepadol. A prekliknem ešte obku, či mi nepadne kľúč. Konečne. Aspoň niečo. Dobre. Pozrieme sa ešte do cechu. Či nás... máme útok. Takže... Išli sme arénu. Nie, nešli. Takže Answer. 75 level. Magic. Ktorý dúfam, že padne. Takže nič. Dobre, dáme si ho spodu. A prejdeme na ďalší účet, ktorý máme na S6. Na českom serveri. A odklikneme si ho spodu a hneď sa vrhneme na podzemka. No poď. To nie je normálne. Hýbaj. Dobre. Alebo máme 10%, no to nie je žiadna sláva. Dobre. Takže arenka proti Buze. Ktorú sme vyhrali. Zajme si zbrojku. Takže toto si kúpim potom. Zajme si čara obchod. Výdrž 22, takže tento je lepší. Kúpime sa, nemôžeme. Si kúpime aspoň elik na obratnosť. No a vrhneme sa do podzemka, takže ideme na toho nášho Yetiho, ktorého už dlhšie nevieme dať. Takže... Kebyže mi padajú, kebyže dávam veľké úhyny, tak by aj padol, by sa mu zachcelo, lenže to je ten problém, že on mňa skoro viacej vždycky blokuje, než ja jemu dávam výhyny. A to nie je normálne. Poď. Kryt.
Kryt. Kryt. Kryt. Bože. Takže nič. Takže ideme na nášho svišťa na slovenskom serveri. Takže zase sek. To nevadí už. No a mohlo by sa nám to pomaličke... No, odseklo sa nám to. Dobrá. Renka proti Gigaboy 1. Počkryt. Takže pozrieme sa do zbrojky. Wow. Aha, a to je na obratnosť, nie na výdrž. No, nie na inteligenciu. Zase sa trošku pletiem. Takže pozrieme si, dáme si podzemko. Nevieme dať smrtku. No, nič. Kliknem si ho spodu a pôjdeme na náš posledný účet Prometheus, ktorý je na s1.sfgame.cz. Takže zase lag. Dobre, no poď. Dobre. Ukrydlený ešte máme do 9. Takže arena proti Legua, ktorú dáme. Tak, pozrieme si zbrojírnu. Čakaj, ja neviem, či vo veži mám na Magickovi brnko. Čo nemám na mágovi? Prílbu. Takže zbrojírna. Aha, obratnosť. Na inteligenciu, to je fajn. Ale nemám na to. Aspoň si to... Počkajte, hneď som tu. Takže som späť. Dáme si zbrojírnu. A kde sme to skončili? Jaj. Pri čarobchode, nie pri zbrojírne. Takže nič. Pozrieme si cech. Čo? Ostalo mu len fakt, že trošku. Dobre. To by sme mali dať. Takže áno. Cradle of Dalaran's Down. Takže prihlásime sa do obrany. Napíšeme víta. U nás. Takže dáme si podzemko pána Koláčka, ktoré už nevieme dať dlhšiu, fakt že dlhšiu dobu, odkedy sme vo veži, ale to nevadí. Hádzal som ja do vecka. Nie, nehádzal, takže dáme si WC. Ale áno. Či... Bože, ja som to hodil už do vecka. No dobre, nevadí. Čo
čo tu máme za prilbu na obratnosť, výdrž. Takto. No, a neviem, či dáme jeden pokus na koláčka a jeden pokus na podzemko. No, uvidíme, ako to pôjde. Takže, pán Koláčik. Keďže on ma vždycky kritne. Dobre, tak si dáme ešte raz a keď nie, tak to bude už koniec. No, takže Warrior zobral celkom pekne. No poď magický Marek. Poď, aspoň 2 hity ešte. Takže nič. Je naša Kunikunda, výborne. Poď. Teraz, bože. Pane Bože! Tak toto sa nemalo stať. Kebyže mi nedá ten kritik, tak padne. Bože. Takže dneska určite ešte natočím, ako idem dávať pana Koláčka. Lebo toto sa mi vôbec nezdá. Takže toto je z môjho dnešného let's playu všetko. Majte sa. Čaute. Like a odber.